reached out. Dámy a páni, vítajte po dlhej dobe pri videjku z hry Fortnite. Túto hru som netočil už hrozne dlho a od posledného videa som sa o mnoho zlepšil a dneska vám to ukážem, ako som sa zlepšil. Ale nebudeme tu preto, aby som vám ukazoval svoje skilly, ale dneska si ukážeme a zistíme, aké to je, keď nejaký chlapček ide hrať skvady bez kamarátov, že ide skvady s randomami. Dneska si dáme také skvady s randomami. Ojoj, sa aký terorista alebo čo? Hello, do you hear me? Do you speak English? Ojoj, to sú nejakí teroristi. Ale s nimi to bude zábava hrať, ideme do Fatal. Ako to bude nejaký Rumuni alebo čo? A, niečo povedal. Do you speak English? Toto bude ešte... Oh god, thank you. Dobre, tu už vidím týpka, jak to pobehuje, ale to sa mi nelobí, lebo nemám žiadnu zbraň. A to je ďalší, oh my god, nie, to je John Wick, už po mne páli. Aj. Keď okay, jeden už je down. Ojoj, pomoc. Dobre, som sám s týmu. Asi nie som tak zabiť. Ja to dám, ja to ešte dotiahnem do konca, ja to ešte vyhrám. Aj. A keď ja nič nemám. Aj. Ďalší. Tak nič. Poď sem. Ale no tak. Hello guys. Do you speak English? Please. Guys. Dobre, nespeakujú English. Ale toto bude zábavná hra, takto. Že iba ja jediný budem rozprávať. To sa ešte nasmejeme. Tento domček je môj. Tak, není. Fajne. Ale nie. A druhý. Ale pumpa. Nie, no tak. Vážne. Hello. Hello. Nejaký Francúzi alebo čo? Dusty, Divot? Prečo nie? Guys, say yes if you hear me. Prestaň hovoriť po francúzsku a radšej mi kúp nejakú bagetu. Okej, vyzerá tak, že try to do dive. Dobre, všetci mi to dive, bude to pre istotu. Teraz všetkých vyzabíjame. Teraz musíme vyhrať. Aj keď to bude ťažké vyhrať s francúzmi, ktorí nevedia ani rozprávať. Ani povedať yes nevedia. Myslím, že angličtina je povinná vo Francúzsku. Ako vedľajší jazyk. Tak u nás. Nie som si istý, ale myslím si, že to je tak. Ale nie som si na 100% istý. Big one, nech si ho dám. Big shack, big one. To je fajne. Dobre, je jeden down. Netuším, kde je. Hej. Nádhera. Fajne, už aj jemka. Jem zachrániť. Ale držte už huby, ja chcem aj počuť hru. Bol sa zabil sám, vážne? Však tu nikto není. Držte už huby, prosím. Shut the fuck up, please. If you don't speak English. Strašne. Ja som Omega, mňa teraz budete počúvať. Áno, idem sám, vážne. Čo tam robia toľko? Dobre, tak budem sa držať pri týme. Tu nikto není. No nič, tak idem môjmu týmu pomôcť teda. Please turn your volume off. Bola to vôbec písomná veta. Máme sa držať ako tým a on si tu stavil naši svoje. Ale drž už hubu, prosím ťa, nehádaj sa s mamkou, keď hraš Fortnite. No nič. Retardi.
povedal Fucker Mother. Ja ti poviem, Fucker Mother. Najlepší sklad je, bro. Nebude aj tam niekto je. Nebude aj majú killu. Nemajú veď na to. A čo strieľate do vzduchu ľudia? Prosím, ja už chcem ich niekto zabiť, aby som mohol zabiť tých, čo ich zabili. Oni sa tam pijú, alebo čo? Ja sa začnem vážne žbať, čiže čo tam robia? Niečo celé, niečo celé. Decko chore. Skáde, odkiaľ? Keď ja sa nebudem držať ich, tak oni sa mňa držať nebudú. Rozná hovno. Kde tam niekto je? Ale no tak. Nebude niekto tu je? Nie. Čakajte. Tak aspoň mám ja kill. Lepšie ako nič. Fuck to mother. Odkiaľo? Sú ďalké, aj nevidím poriadne. Sedme na nich ľudia. Ešte to môžeme vyhrať. A vôbec nejaký kill. To vážne som stále jediný kill. Čo robíš, retard? Aspoň natažím niečo, aj keď nám mohli byš akože ísť. Deti, čo vám poviem ľudia, no? Deti. Koľko strieľa? Prečo? Môžem mať takýchto retardov v týme, ale však vlastne... Na to som tu, aby som zistil, že aké to je hra s takýmito ľuďmi. Koľko strieľajú, keď tam niekoho ani nevidia? Vážne ľudia? Tak tie deti to majú peknú zábavu. A pekne ťažké to majú s týmito ľuďmi. Také vlastne toto sú deti. Dáme to takto. Best jump pad ever. Ale nie, nechcem ísť pre zelený. Ako to vážne po nich palia z také ďalky. Keď sú ešte, keď majú, oni majú high ground. Tak to bude pekne ťažké vyhrať. Týmto asi nie. Ja to ešte otočím. Vážne, jedno znam okolí. Ja som tu sa odrazil. Okej, sme už iba dvaja, jedno som okol. Dobre, šerem na to. To sa není ale vôbec dobre. Nechoď tam proste, ťa teba ešte zabijú. Ešte rýchlejšie ako mňa, proste nechoď tam. Vážne. Thank you.
Počkaj, tak tomu to idem pomôcť. No čo, pomôcť sa nedalo. Akože úžasná hra. OK ľudia, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli toto videjko z Random Squady. Ak sa vám ľúbilo, nezabudnite dať like, odber, koment a vidíme sa v ďalšom videjku. Tak, zatiaľ sa majte, prajem ešte pekný zvyšok dňa a čaute.